Moja téma je čistenie potrubných systémov a moje meno je Hans-Gert Hamann. Teraz som už, vo februári to bude 25 rokov, čo som na ceste sám, samostatne. A rád by som s touto agendou vstúpil do dnešného večera. Rád by som na jednej snímke povedal niečo o nás, o vývoji firmy, potom prečo sa čistí, 4 dôvody, ktoré sú pre nás dôležité, prečo sme nasadzovaní. Potom vám samozrejme trochu opíšem môj komplexný postup, jeho hlavné črty a výhody, vysvetlím vybavenie, ktoré je potrebné pre príslušné použitie v oblasti pitnej vody a potom sa predovšetkým zameriam na projekty. Iný bod, ktorý sa mohol spomenúť ako 6., je vysoko regulovaný sektor. Ide o farmáciu, potraviny, endoskopy a medicínu. Rád by som k tomu ešte niečo priblížil na 1 alebo 2 fóliách. Začal by som s niekoľkými číslami a údajmi o firme Hamann. Som na cestách 24 rokov. Teraz sme 70. Minulý rok sme mali v teréne a v kancelárii spolu 75 zamestnancov. Máme 2 pobočky, to je Hale nad Sálou, Domníc a moje centrála Landau an Weiler. Ale budujeme 3. a 4. miesto. Jedno je v Salzvedeli, kde už pracujú 2 moji kolegovia a potom ešte na západe pri Fechte, južne od Brém. Snažíme sa trochu rozšíriť. Sme na cestách s približne 40 vozidlami v rôznych odvetviach. Hlavnou oblasťou nasadenia sú komunálni dodávatelia vody a odpadového hospodárstva. Ide teda o tlakové kanalizačné potrubie a vodovod od jej získavania až po distribúciu. Pôsobíme tam v potrubiach s menovitými priemermi medzi DN 80 a 1200 a Berlín je jedným z našich zákazníkov, s ktorým sme realizovali tie najväčšie projekty. Boli sme už aj na čistej vodovodnej prípojke z odpadového systému z DN. Priemysel je tiež v skutočnosti pomerne veľká a veľmi veľká oblasť. Téma inštalácie pitnej vody je pre nás malou, ale o to významnejšou oblasťou, pretože sme v tejto oblasti pracovali na mnohých výskumných projektoch a stretli sme sa s osobnosťami ako profesor Exner a profesor Fleming. Biofilmy v domových inštaláciách tu dokázali urobiť trochu meno. To bol základ, aby sme boli neskôr videní aj v priemysle. A to pred pár rokmi v inštaláciách pitnej vody legionelami sa následne objavilo aj v chladiacich zariadeniach. Z toho všetkého sa potom vyvinula Hamann Engineering. Ide o stavbu zariadení, neskôr uvidíte 1-2 obrázky. Prečo by sa vlastne malo čistiť? Máme niekoľko oblastí nasadenia. Prvou je téma kontaminácie, ktorá je veľmi aktuálna. Legionely sú určite často sa vyskytujúcim problémom, pretože sa po nich prirodzene pátra a stále viac sa aj nachádzajú. A v tejto oblasti sa robí veľa. A keď na konci zostane relatívne málo, potom je to tiež možnosť, ako sa zapojiť, pretože tieto baktérie, tieto améby a legionely v amébách často sídlia aj v úkrytoch. To sú jednoducho usadeniny, to je biofilm, ale sú to aj korózne produkty alebo vlastne celé konglomerát usadenín a filmov, ktoré sa tam tvoria. Ďalší druh vyzerá pekne staro. Skvelý obrázok, moja kolegyňa ho tiež našla. Ale je to aj jedna z najťažších úloh. Pseudomonas aeruginosa v čistení vody, pretože ju možno odstrániť s rozpustnými usadeninami. Ale v nových inštaláciách sú problémom, ktorý nie je ľahké vyriešiť. Tam sa často musia použiť všetky pomôcky, vrátane chémie a čistenia chémie. Náš pán Birnbaum by o tom vedel rozprávať. Takým viditeľným alebo neviditeľným dôvodom na čistenie sú zákaly. Stále viac sa stretávame aj s problémami so zakalením, ktoré sa stávajú aj problémami s tlakom. To znamená, že prietoky sa znižujú a nielen perlátory sú upchaté, ale aj z potrubí sa dá veľa odstrániť. A keď po určitých obdobiach nečinnosti vidíme takéto menšie zakalenia pri otváraní kohútika v školách, potom je to len špička ľadovca. Keď sa tam dostaneme, výjdú na povrch oveľa väčšie množstvá zakalenia. A často môžeme prispieť aj k zlepšeniu týchto tlakových pomerov, napríklad. A s tým súvisí samozrejme aj tepelné správanie v cirkulačných potrubiach v systémoch teplej vody.
Treba hneď povedať, že potom musí samozrejme prísť na rad termické vyváženie zo stolač 4, pretože celé vyváženie bude narušené, keď takéto systém zbavíme usadenín. A štvrtá oblasť, o ktorej by som pred mnohými rokmi nepomyslel, že bude taká dôležitá, je inštalácia uvedenie nových zariadení do prevádzky. Táto oblasť sa stále zväčšuje, pretože tam, kde vznikajú zariadenia, sú aj výrobné alebo produkčné zvyšky, či už sú to triesky, tesnenia, viac alebo menej náhodne zavedené materiály, ako je piesok. A takéto zariadenia, ak sú pred uvedením do prevádzky správne vyčistené, sú potom pre ich určenú prevádzku výhodné. Tak, teraz k postupu, k hlavným črtám a výhodám a detailnejším informáciám. Chcel by som začať s malým minifilmom, ktorý sme vytvorili pre našu tému endoskopie. Tu sa má ukázať, že usadenina, ktorá sa potom odstráni z vnútornej plochy pomocou rôzne dynamicky tvarovaných impulzov. Len schematická vizualizácia, ako teraz funguje komplex. Je čisto mechanický. Môžeme to určite niekedy skombinovať aj s chémiou, ale máme prístup, že chceme do potrubia vniesť čo najviac energie a preto tiež jednoznačne vysúvame jeden prameň. Takže v dome je to napríklad stúpačka a my ju tiež obmedzujeme, aby pritekalo málo vody. Takže zľava na tomto obrázku priteká málo vody. Znížime tlak v systéme a otvoríme 3 odberné miesta v závislosti od menovitej šírky, aby sme uvoľnili tlak. A keď potom na mieste vstrekovania, ako to neskôr uvidíme, cielene a presne zamerané strekneme vzduch v definovanom množstve a definovanom tlaku, najprv vytlačí vodu. Keď sa vzduchová energia rozptýli expanziou, dôjde k zníženiu tlaku, nastane beztlakový stav, vodné bloky sa zrútia a následne vznikne čiastočné naplnenie. Tu na obrázku vidno, že horizontálne potrubie je možno ešte z 10–20% naplnené. A keď potom príde ďalší vzduchový blok s 4–5 bar vzduchovým tlakom pri protichodnom 0,5 bar vodnom tlaku, potom môžem touto extrémne silnou expanziou vzduchu prakticky vytvárať vlny z vody a môžem ich generovať do blokov, ktoré sa dostanú aj na vrchol. A potom je expandujúci vzduch extrémnym akceleračným faktorom, ktorý tlačí tento vodný zátku pred sebou cez potrubie. A dosahujeme tu rýchlosti od 10 až do 20 metrov za sekundu a voda je naším čistiacim prostriedkom. Pri tomto vysokom zrýchlení sa to trie alebo prináša šmykové sily na steny potrubia a trvalo nám dlho, ale všetko podlieha alebo je založené na fyzikálnom efekte. A to je Helmholtzova nestabilita. Nezdvíhame teda len nejaké vlny, ale ich v skutočnosti ťaháme hore, pretože rýchlo expandujúci vzduch nad časťou pomaly alebo vôbec nepretečúcej vody vedie k saciemu efektu, čo je veľmi zaujímavé. Je to rovnaký efekt, ako keď lietadlo letí, pretože nad krídlom prúdi vzduch rýchlejšie ako pod krídlom. Takže, a k tomu máme samozrejme aj malú filmovú ukážku. U nás v Landau, v našom technickom centre, máme skúšobné zariadenie DN80 50 minút dĺžky. Môžeme tu generovať až 3,7 meter vodného splachovania, teda veľmi dynamické, veľmi turbulentné vodné splachovanie. Môžeme pridať pevné látky, toto zariadenie bolo financované z výskumného projektu, na ktorom sa podieľal aj profesor Fleming, išlo o bezpečnú vodu. A tu, kde je vidieť monitor, na obrazovke umiestňujeme magnety a splachujeme malé kovové častice. A tieto kovové častice sú fixované magnetmi, ktoré sú pripevnené zvonku. A teraz mám technický problém. Musím sa pokúsiť, možno ešte raz poskočiť dopredu. To nie je zámer. Myslím, že na tomto mieste sme sa zasekli. Chceme zaviesť kovové častice, chceme ich zafixovať zvonku a potom pomocou preplachovania vodou alebo neskôr aj pomocou nášho komplexu ukázať, koľko sily dostaneme na stenu potrubia. Rôzne magnety, rôzne väzobné sily. Tu prvá výmena vody a vzduchu, dynamiky. Teraz uvidíte vpravo späť prúdiacu vodu. Vytvorí sa nový zátka a s inou dynamikou vytvorí vzduchový blok, zavedený 24 minút,
vodný blok, ktorý preletí potrubím a oškrabuje usadeniny, keď palcom pravej ruky zatlačíte do ľavej dlane. Všetko odstránite palcom môžete očakávať aj ako čistiacu silu od korexu. A tu pracujeme s nízkym tlakom, z 0,2 bar vodného tlaku a 3,8 4,2. Takže nepoužívame veľké tlaky a systém je vzadu otvorený. A tak vlastne nemáme žiadne radiálne sily. Téma prasknutia potrubia je samozrejme vždy na diskusiu. Máme viac týchto tangenciálnych síl vždy pozdĺž osy potrubia, tam, kde sa usadzujú aj nánosy. To znamená, dostaneme rýchlosti až do 20 metrov za sekundu. Rapid, ktorý naozaj ide naplno. Na rozdiel od preplachovania vodou, kde je 10 km, teda povedzme len 3 metre za sekundu, už úplne iná veľkosť. Čo je tiež veľmi dôležité, je spotreba vody. Ak správne preplachujú inštalácie pitnej vody, musia odoberať veľké množstvá vody z odberných miest, aby mohli uviesť do pohybu aj stúpacie potrubie, ktoré má priemer 2 alebo 3 palce. Množstvá vody sú rozsiahle. S komprexom môžeme s menším množstvom vody dosiahnuť podstatne väčšiu silu na stenu potrubia. A tu je jeden slajd od profesora Kovalcika, ktorý to tiež vypočítal pomocou CFD simulácie. Pôsobíme na stenu potrubia silami 10 až 100 krát vyššie. To k tejto téme. Čo je pre mňa tiež dôležité, sú tieto fólie. Keď si predstavíte veľké budovy, väčšina bežných občanov ani netuší, koľko metrov potrubí je v takej budove napríklad a nainštalovaných. A v závislosti od toho, aký je to menovitý priemer, má človek vnútorný povrch potrubia, ktorý rýchlo dosiahne obrovské množstvo štvorcových metrov. A keď si vezmú príklad, napríklad štvrtý riadok a majú dĺžku 200 meter, potom už majú 33 štvorcových metrov plochy, čo je veľká obývačka. A tieto plochy musia byť dosiahnuté. Keď teraz pomyslíme na chemickú dezinfekciu alebo chemické čistenie, potom sa to vykonáva pomocou laminárneho jadrového prúdenia ako prostriedku a potom to musí pomaly difúzovať na povrchy cez koncentračný gradient a často tam nie je veľa energie. Tento obrázok má ukázať, že plochy sú veľké a sila je tiež potrebná, aby sa tu niečo odstránilo. A túto fóliu tiež rád ukazujem v priemysle, pretože usadeniny tiež zvyšujú drsnosť. To znamená, že aj téma energetických strát. Drsné potrubia, kde je potrebné prekonať drsnosť, stoja energiu. A biofilmy, usadeniny sú vo všetkých oblastiach, či už v oblasti inštalácie pitnej vody, alebo aj v priemysle, v chladiacom mazive, všade sú to útočiská pre baktérie a kontamináciu. Z toho vyplývajú výhody, môžeme prísť s našimi komplexnými impulzmi, prejdeme cez armatúry. Áno, môžeme prakticky v šikmých sedlových ventiloch priviesť energiu aj do horných sediel. Obchádzame oblúky. A keď pri takomto oblúku urobíte normálne preplachovanie vodou, potom v tom zvislom oblúku, ktorý ide hore od 12 hodín 6 minút, v prúdením upokojenom vnútornom oblúku kolena, tam máte žiadnu rýchlosť prúdenia a ani žiadne otrhnutie. Aj téma variability menovitých priemerov je dôležitá, pretože často ide o mnoho zmien menovitých priemerov. Od malého po veľké je normálny smer preplachovania. Treba zvážiť výstup. Premenné dĺžky nie sme úplne neobmedzení, ale môžeme aj vo veľkých budovách, ako sú kliniky, kde môže byť základné potrubie v suteréne dlhé stovky metrov. Druhý systém je realizovateľný a dôležitým bodom je ten dole v strede. Impulzný tlak zostáva vždy pod systémovým tlakom, pretože poškodenie potrubných systémov nie je úplne vylúčiteľné, treba zabrániť. Dôležitá je nízka spotreba tekutiny. Aj tu je to predovšetkým pre priemysel, kde musia byť tiež zlikvidované kontaminované látky, nie nepodstatné. Moje ďalšie vybavenie. Aké vybavenie sa teraz vlastne použije teraz? Tu hore vpravo vidíte našu komplexnú jednotku, s ktorou pracujeme v komunálnej oblasti.
Máme v nej kompresor, ktorým generujeme vzduch s tlakom 10 barov na 3,3 kubických metrov. To všetko cez 4 filtračné stupne, hygienicky bezchybné, až po uhlíkový filter, aktívny uhlíkový filter. A potom je potrebná technika pitnej vody. To je ďalšie vozidlo a ako vidíte na obrázku vpravo, treba aj drobný materiál. Potrebujeme tvarovky. Aj perlátory, tesnenia a perlátory, ktoré znečistené považujeme za menšiu opravu, ktorú treba okamžite vymeniť. Preto sú takéto súčiastky potrebné. Takže, čo tu ešte máme na obrázku, je téma dezinfekcie. Ponúkame aj dezinfekciu zariadení, samozrejme vždy len v súlade s objednávateľmi. Podrobiť domov dôchodcov nočnej dezinfekcii určite nie je veľmi zanedbateľný podnik, určite. To musí byť správne naplánované, obyvatelia na to musia byť upozornení. Ale tak chceme urobiť správnu dezinfekciu, ktorá sa na konci čistenia môže chápať aj ako bezpečnostné opatrenie. Máme tu relatívne nový vývoj a to je náš mobilný dezinfekčný modul. Máme tu veľmi dôležitý statický miešač, ktorý skutočne vytvára správne pomery miešania a nie ako bežná dávkovacia pumpa, ktorá vždy len približne mieša. Toto je naša mobilná komplexná jednotka pre inštaláciu pitnej vody. Musíte si predstaviť, že z nášho veľkého prívesu riadime impulzné dávkovanie pre veľké potrubia, pre použitie v komunálnej oblasti a tiež pre väčšie potrubia v inštalácii pitnej vody. A teraz tu máme mobilnú jednotku, ktorá nám umožňuje umiestniť zariadenie priamo v pivnici. Zo zadnej strany vidíte vstup, vodu a vzduch. Máme vodu a vzduch a môžeme vytvoriť náš komplex v tomto zariadení. Ovládané cez dotykovú obrazovku. A na spodnom strednom obrázku vidíte, tá vec je deliteľná cez čierny spojovací úder. To znamená, že dvaja muži môžu preniesť spodnú časť do suterénu a hornú časť s riadením za nimi. Tak a potom, ako to pokračuje v budove. Teraz tu ukážeme malou lupou vonku je naša generácia vzduchu a robíme komplexné riadenie, ktoré mobilné prenášame dole do pivnice. A potom prechádzame stlačeným vzduchom cez komplexnú riadiacu jednotku do studenej vody, rozvodu teplej vody. Na tento účel je zvyčajne potrebné vykonať určité úpravy aj v cirkulácii. Ukázal. Kde sa robia vrkoče, prechádza z veľkého na malé. Najprv sa čistia hlavné osy a potom sa prechádza do jednotlivých mokrých buniek alebo do jednotlivých bytových jednotiek, aby sa správne vyčistili aj citlivejšie odberné miesta až po jednopákovú batériu. A aj tu je potrebné demontážne úsilie. Ak ide o nejaké špeciálne sprchy, môže to byť dosť náročné. Tak to vyzerá. Tu hore postupujeme, ideme selektívne, ideme stúpačku po stúpačke. Snažíme sa tiež nevypínať vodu v celých budovách, ale postupne a primerane systematicky po jednotlivých stúpačkách deň za dňom, aby sme obyvateľom spôsobili čo najmenšie nepríjemnosti a obmedzenie dostupnosti vody vždy. Tu dole vidíte niekoľko malých ručných cyklónových odlúčovačov. Na strednom obrázku vidíte hore vľavo, kde je pripojená hadica a v strede, kde je potrebné pripraviť príslušné pripojenia. To je to radi vidíme, keď sa niečo takéto podarí, každý zákazník je mimoriadne spokojný. Ale výtokové množstvá sú často aj pri pozinkovaných rúrach dosť veľké. Treba si dávať pozor, aby sa v niektorých prípadoch neupchali otoky. Mali sme to sú teraz tie, vidíte, perlátory sú tu, modrý už má, na ľavom obrázku vidno trochu častíc, ale inak sú relatívne čisté a napriek tomu vyteká toľko špiny, takto prechádzame cez sprchovanie. Áno, pravý obrázok je zaujímavejší. Tu vidíte cyklónový odlúčovač umiestnený na toalete, kde sú pripojené prípojky až 4. Ide o cirkulačný pohyb. V spodnej časti je rúrka, ktorá ide ešte 10 cm hore do nádoby. Dochádza k zadržiavaniu vody, k veľmi zaťaženiu nádoby a čo je veľmi dôležité, zvyšok ide veľmi dole do otoku. A automobilový vzduchový filter je dôležitý, aby aerosóly neobťažovali našu posádku ani obyvateľov alebo okoloidúcich, pretože aerosóly nám už raz spôsobili, že jeden z našich zamestnancov dostal pontiacovú horúčku.
Opatrnosť je matkou pacientovej skrinky. Takéto výstupy vidíme pravidelne aj v pohybových obrazoch rehabilitačných jednotiek. To je už dosť nepríjemné. Čo vlastne robíme len neradi, je prechádzať cez takúto sprchovú hadicu, ako vidíte na pravom obrázku. Často si myslíme, že by to mohli byť aj náhradné diely, pretože ak to nie sú hadice vhodné na pitnú vodu a plasty a sú tam nejaké usadeniny, potom by tam mohla byť rýchlo možná aj spätná kontaminácia. Takže aj tam máme niekedy zviazané ruky. Teraz k zaujímavým projektom priniesol som vám 3 či 4 príklady. Tu legionely v krytom bazéne, pekné zariadenia, čiastočne samozrejme dokúpené obrázky, pretože sme samozrejme tiež viazaní diskrétnosťou. Ale úlohou tu bolo odstrániť kontamináciu legionelov pneumopila. Bolo potrebné vyčistiť inštaláciu pitnej vody a po čistení mala následne nasledovať aj dezinfekcia celého systému chlordioxidom. A nič nie je normálne, ale všetko sa to deje v noci a cez víkendy, pretože prevádzkovateľ chcel mať kúpalisko otvorené počas dňa. To bolo všetko pred časmi korony, dnes by sme to mali o niečo jednoduchšie. Úlohou bolo 95 odberných miest na studenú vodu, rozdelených na 56 SPDLHRCH, 37 umývadiel, 23 WC, 4 drezy, výtokové ventily, vane, umývacie nádrže, pitné nádrže a celé portfólio pokryté odbermi. Áno, a nám bolo povedané, že v krytom bazéne v hesenskom veľkomeste boli predtým relatívne nové potrubia z nehrdzavejúcej ocele. Tu dole na pravom obrázku vidíte, ako je pripojený aj redukčný ventil s našou komplexnou jednotkou tiež. A aj úloha je vlastne vždy rovnaká, mechanické čistenie a použitie vzduchovej vody, zabezpečenie upraveného prístupu vzduchu cez adaptérové prípojky a potom postupné čistenie až po odberné miesta. Realizácia opatrenia bola zorganizovaná počas 2 po sebe nasledujúcich víkendov. Biofilmy, nečistoty odstraňovať ako živnú pôdu pre mikroorganizmy, bola práca. A áno, následne neboli zistiteľné žiadne legionely ani iné mikroorganizmy. Tu musí uplynúť určitý čas. Odbery vzoriek už nerobíme, v minulosti sme to robili. A my hovoríme, že vykonáme remeselnú prácu a potom nás majú neutrálne osobnosti jednoducho skontrolovať a celé to zaradiť do normálu. Prevádzka zahrnutá. Traja technici 44 hodín na mieste zodpovedá časovej náročnosti spôsobujúcej náklady. Tu korózne problémy v domove dôchodcov. Aj tu opäť došlo k usadzovaniu usadenín, koróznych produktov v systéme, korózii aj pozinkovaného oceľového potrubia v samotnom systéme, teda aj zvonku, od predchádzajúceho dodávateľa, bolo to tiež diagnostikované. A museli sme dôkladne vyčistiť teplovodné a cirkulačné potrubie, a to všetko počas prevádzky a starostlivosť s ohľadom na časy využívania vody obyvateľmi. Vládnutelné. Pracovná doba 7:30, 17:00. A keď sa prvé 1-2 dní komunikuje otvorene s personálom a obyvateľmi aj zo strany vedenia domova alebo organizátorov, potom má človek veľmi dobrú podporu aj od ľudí, ktorí tam žijú. A áno, bolo 280 odberných miest teplej vody, ktoré sme museli spracovať. Bolo to 75 izieb, ďalšie priestory ako kuchyňa, stanicová kúpeľňa, návštevnícke WC. A tu sme zaviedli systém komplex v dvojkrokovom procese. Najprv čistenie hlavného teplovodného a cirkulačného potrubia a potom následne postupné čistenie rozvodnej siete a odberných miest. Teda najprv to, čo sa týka všetkých. Všetci musia na chvíľu naozaj zaťať zuby, aby som to tak povedal, že na určitý čas nebude k dispozícii voda a potom to môžeme robiť postupne. Spodný obrázok vyžaduje vysvetlenie a fotografia z hora do cyklónového odlúčovača. Vidíte tam tieto 4 bočne ústiace potrubia, ktoré vytvárajú cirkuláciu a rotačný pohyb. A vidíte dole v strede nad kanálom ERKG rúrku a nad ňou túto tmavohnedú hladinu, vidíte dole. A na ďalšom obrázku vidíme, aké malé alebo stredne veľké časti sa odtiaľ vybrali. Bol vysoký výskyt čiernohnedej zakalenosti.
Mobilizovali sme sa a ani po 2,5 mesiacoch po čistení nebola zistená žiadna zakalenosť. Teraz treba samozrejme povedať, že je to často aj spoločný výsledok, pretože keď meníme a čistíme pozinkované systémy, môže logicky dôjsť k následnej zakalenosti, pretože povrchy sú naďalej korozívne. A tu sa často pridáva inhibítor. V mnohých prípadoch sú dávky inhibítorov už prítomné a až po čistení sa téma zakalenosti v dôsledku fixácie na stenách už nevyskytuje. Tu traja technici 70 hodín na mieste. Rozsah práce, zaujímavá úloha sa týka aj niekoľkých rokov dozadu išlo o detskú kliniku v bavorskom regióne. Sme mali problémy s kontamináciou a boli prítomné Pseudomonas aeruginosa a Legionella. Mohol by som uviesť názov, ale to nie je potrebné. Bola to studená, teplá a cirkulačná voda, kompletný systém. A aj tu musíme povedať, že čoraz častejšie, keď už sme na mieste, nečistíme len teplú vodu, ale aj studenú vodu. Možno je to o 25% viac práce, často nachádzame problémy s legionelami v studenej vode, ale to sa pravdepodobne bude zhodovať aj s vašimi skúsenosťami. Problémy so zakalením boli tiež ďalším bodom. A museli sme to celé vykonať cez víkend, pretože operačná sála detskej kliniky mohla byť mimo prevádzky len cez víkend. Mali sme 71 odberov vody a 59 odberov vody. Nemocnica mala 3 poschodia a na obrázku vpravo hore je zaujímavé, že vidíte dodatočne namontovanú nártavaciu objímku. Aj to je bod. Musíme sa vždy dostať do systému a ak niečo také nie je k dispozícii, potom musí byť privolaný inštalatér schopný nám takéto prístupy zabezpečiť. Potom opäť normálny postup, čo sa týka nastavenia vzduchovej oblasti a opäť výdaj cez odberné miesta. A zakalenosť bola tu samozrejme dôležitým indikátorom. To však znamená, že keď pracujú v nových systémoch, často aj v nerezovej oceli a bojujú proti pseudonymom alebo čomukoľvek inému a nemajú zakalenosť ako výkon alebo indikátor, potom ide už len o počet impulzov. Potom musí byť množstvo impulzov aj tu, pretože sa odoberá len kryštáľovo čistá voda, vlastne tiež kritérion. Takže sme dokázali mobilizovať usadeniny aj biofilmy. To je pekný obraz, pretože ukazuje ich odstránenie a vpravo vidíte natiahnutý ukazovák, potom vidíte, aké piesočnaté zvyšky tam ležia a do tej doby samozrejme veľa zakalenia tiež odišlo do výlevky. Traja technici, 22 hodín cez víkend na mieste. Takže posledný príklad 4, napríklad korózne produkty v obytnom dome, napríklad. Aj tu väčší rozsah, 700 odberných miest studenej vody a myslím, že to môže neskôr jasnejšie, podrobnejšie a detailnejšie povedať Kai Birnbaum. Bolo to relatívne nové budovy, kde došlo aj k stavebnej chybe a bol to poistný škodový prípad a tiež veľké množstvo stúpačiek bolo, bohužiaľ, položených z čiernej ocele, čo spôsobilo ďalšie problémy a komplikácie. Tu sa vôbec nedával pozor. Korózia sa tak rozšírila do celého systému a bolo potrebné ho znova kompletne vyčistiť. Skutočne veľký komplex so 220 bytmi bol logistickým činom, ktorý bolo potrebné všetko koordinovať. A aj tu opäť prvý krok, rozvod v pivnici počas nočnej a rannej akcie, alebo myslím, že 2 nočných a ranných akcií a potom stúpačka za stúpačkou aj so všetkými bytmi, aj tu opäť s oznámením a obyvateľmi, z veľkej časti boli byty už všetky prenajaté a predané. Nebolo to teda úplne jednoduché a všetky veci sme tiež zvládli. Zachytili sme ich bavlnou, v podstate teda výstup, potom sme tiež prevesili vankúše a jemne, aby sme zachytili aj vyplachovanie, aby sme ich neskôr mohli príslušne zdokumentovať a uviesť do záznamov, čo sa týka poistnej témy. Boli sme tu s 3 technikmi počas veľmi dlhého obdobia, teda takmer 2 mesiace. Tak to bol vlastne aj môj hlavný príspevok, tak za dobrých 35 minút. A teraz by som rád prešiel na niekoľko snímok v našej oblasti farmaceutických farieb, medicíny, špeciálnych hygienických víziev, vysoko regulovaných oblastí a možno aj trochu ukázal naše zariadenia.
Pred chvíľou ste videli túto mobilnú komplexnú jednotku na inštaláciu pitnej vody a tiež staviame aj iné takéto stroje. Ide o tento malý a veľmi dôležitý a mimoriadne významný odkaz MCU, ktorý je určený pre vstrekovacie formy pre plastových vstrekovačov, napríklad lekárske zariadenie ako injekčné striekačky, ktoré môžu byť aj iné kanily. Stredné zariadenie, to je ER, je určite dostatočne veľké pre stroje, ktoré striekajú, ale môže byť samozrejme využité aj inými strojmi na spracovanie kovov vo svojom chladiacom systéme a iné. A napravo naša hlavná jednotka. V našej malej manufaktúre vyzerá, keď sa dve jednotky zostavujú. Vidíte dotykovú obrazovku. Dôležité je, že sme už vedomosti inžinierov a technikov pretavili aj do softvéru, že máme aplikačné receptúry, ktoré sú schopné podobné úlohy vždy správne, efektívne a presne vypracovať.